Dnes mám pre vás jeden krásny slovenský tradičný recept na brinzový podpecník. Deň vopred si uvaríme 4 veľké zemiaky v šupe v osolenej vode, 2 budeme potrebovať do cesta. Ďalej do cesta 500 g polohrubej múky, 3 deci teplého plnotočného mlieka, polievková lyžica medu, 2 čajové lyžičky soli, 1 vajíčko, 100 g roztopeného vychladnutého masla a 1 droždie, buď čerstvé alebo sušené. Na brinzovú plnku si zmiešame 1 veľkú brinzu, 2 kyslé smotany a 2 v šupe uvarené zemiaky osolíme, okoreníme a navrch môžeme dať slaninku s cibuľou. Do misky si dáme múku, vyhrabeme jamku, pridáme med, droždie, teplé mlieko a s troškou múky premiešame. Necháme vzísť kvások, trvá to tak 15-20 minút. Zatiaľ si na hrubom struháku nastruháme 2 zemiaky, pripravíme si maslo, mlieko. Do zmesi pridáme vajíčko, 2 čajové lyžičky soli, začneme po troške pridávať mlieko a zemiaky zapracujeme bochník. Nakoniec pridáme maslo a opäť celé premiesime. Necháme kysnúť hodinku pri izbovej teplote. Ja som si potom pripravila 2 namastené plechy, jeden veľký, jeden malý. Cesto som si rovnomerne rozdelila, natlačila na plechy, na veľký som dala brinzovú plnku, slaninu a cibuľku. A malý som potrela lekvárom, posypala mákom a cukrom. Piekla som na 180 stupňov približne pol hodinku, dochrumkava. Cestičko je nadýchané a mekučké, celkom ako od babičky, sú úžasné, takže ich rozhodne vyskúšaj a nezabudni ma sledovať.